Dobrý, to ste vy. Už som vás dlho nevidela. Čo s tými 5 centovkami už prestaneme? Rada by som to tak uľahčila, ten spôsob toho predávania. Čo to tu máte? Nejakú cigaretku, margaritku? Nabíjačku? Páne Bože, nabíjačky sa odkedy tu nakupujú? No, krejionka, celkom pôjde. Dobre, tak poprosím 112 eur a 88 centov. Tak, ako budete platiť? Vy ste ešte boli zvedavé, čo? No, tentokrát som si pripravila jednoduchší spôsob a ten jednoduchší spôsob znamená, že budem platiť 5 centovkami. Chcela robiť ešte lepší plán, ale iný už nenapadal, tak som robila takýto 5 centovkový. Teraz sa pripravte, no, ja vám to tu nasypem a potom ja budem papať tohto Mikulášika a vy budete môcť počítať 5 centovky a eur. No, vidíte. Tak, by som rada, keby ste to začali rovno počítať. Nech sa páči. To bude ako dačo. A ešte som vám tu dala zlatú mincu, ktorú by ste si mali naozaj ako podľa mňa poďakovať. Lebo naozaj, takých minc je naozaj málo, takže... Ešte trošku zamixuje, no. Teraz si môžete počítať. Ja? Z Mikulášikov papec. Vravíte, ale to by som presne čakala. V tomto bude asi euro, počítam. Euro. Dám si to radšej do toho stroju. A vlastne ako si ty dovoluješ, teda vy, ako si dovolujete, dám takéto, veď ja by som to nahlásil nahlásiť. Presný opak, to ja skôr vás nahlásim. Dobrý deň, poprosím, táto predavačka to je úplne retardované. Mohli by ste ju prosím odviesť. Nič nedokáže, je to úplne špina a nikto s ňou akože, čo, s ňou sa nedá rozprávať, nik sa s ním nedokáže rozprávať, pretože je úplná, nechcem povedať čo. Takže rada by som bola, keby ste sa tu dostavili SBS-kári hneď v tejto chvíli, lebo toto je naozaj dôležitá situácia. No, tak kto je v tom teraz zle? Kto si otvorí Mikuláša? Kto dostane všetky 5 centovky? Alebo kto si teraz bude počítať vo väzení? Za to by som si zaslúžila normálne aj zatlieskať. Však, páne, to